Na Gemery. Vítajte na Gemery. V krásnohorskom podhradí. Netušil som, že tu ľudia vedia čítať. Sa stala rituálna vražda. Na miesto očí mala čierne diery. Je bieloj lecos. Ľudia žijúci v strachu a v poverách. Ľudia fantazírujú, že tam žije démon. Veria, že vraždu má na svedomí minimálne 4 ženy bez očí. Démon. Démon stiesňavý ju zamordoval. Ale detektíva spešti. To je ten detektív? A miestneho strážmajstra. Stoj! Stoj! Nič nezastaví. V stredu o 20:35 na Jojke.